na jazdu, čo som dal, tak to bolo jednoducho tréning. To. Nemám čo povedať. Topka. Ďakujem vám pekne. Aké má pán štáb otázky? Že ako hodnotíte dnešný turnaj? Brankár nás určite potiahal. Veľký potlesk pánovi Láskavému. Pochváľte ho. A je šanca, že postupíte? Jo, už sme postúpili. Tá šanca to už je 100%, že sme postúpili. A kam ste postupili? Na Krajské kolo. krajské kolo. Tak vám držíme palce. Ďakujeme sa opýtať jednou z najlepších strelcov nášho týmu, ako hodnotíte tento turnaj a našu výhru v okresnom kole v Očove. Tak, určite. Hala sa reštaurovala, to znamenalo, že neboli sme zmyknutí na povrch, ale odvedli sme pekný kus práce a hlavne není to o jednotlivcovi, že strelcovi gólov, ale je to o založení hry celej 5 alebo 4. A môžem povedať, že sme ako dobrý kolektív, najmä ako deviataci sme vychádzali výborne so osmakmi, čo je výborné. Je to tak? A tiež som šťastný, že máme tento pohár a čakajme už len na ďalšie kolo, krajské kolo v Detve. Ďakujeme veľmi pekne Máriovi Šimčíkovi. Takže dobrý deň. Rád by som sa spýtal nášho najlepšieho brankára zápasu, aké má pocity po oboch zápasoch. Tak pocity sú veľmi dobré, vyhrali sme všetko. Mal som tam také chybičky, ale zase som dačo aj dobre vychytal, takže ja som so sebou celkom spokojný. Ďakujem. Teraz druhého zástupcu brankára. Tak ja som chytal pomerne menej ako túto kolega, ale myslím si, že to nebolo na hanbu, takže ja som spokojný. Ďakujem.